Idem akurát z obchodu. Videla som tam obrovský rad na vrátenie zetkových flašiek. Ja som mala konkrétne, že 2. Hej? A bola som taká, že no. Ja tu kvôli 30 centom nebudem čakať pol hodinu. Áno. A tak som si povedala, dobre, stratím 30 centov. Poslednému človeku v rade dala tie 2 flašky, že ďakujem. Videla som, že má 3 sakle tých flašiek. A bol taký, že wow, že ďakujem. A ja, že nie, ja ďakujem, že tu nebudem pol hodinu čakať a môžem v kľude nakúpiť. Tých 30 centov mi za to stojí. No a chcela som sa podeliť s takým mojím lifehackom, že neznášam vracieť flašky, neznášam tam čakať a po jednom ich tam hádzať, tak mám proste pre vás úplne, že super nápad. Proste tie flašky nemajte. A za mňa je to geniálne, proste mám doma, že vodu, ktorá mi ide z kohutíka a myslím si, že na Slovensku máme dobrú vodu. Pijem ju, som spokojná so životom a nikdy mi to nič neurobilo. Potom mám čaj, ktorý si normálne zalejem, a kávu, ktorú si proste urobím a mlieko. Hej? A kto nemôže mlieko, máme ešte aj rastlinné mlieko. To je asi všetko, čo máme na pitie doma. Takže nebaví vás vrátiť zetkové fľaše, nebaví vás tam čakať, nemajte ich. Ja úplne, že wow, super nápad.